Ukážem ešte asi jednu partiu. Vana. Tentokrát hral bielými. A opäť hral s veľmajstrom, hral s Neumannom. A vyhral ešte rýchlejšie. Áno, áno. Trénuje najmä s Janzom a s Navarom, no, čo ja viem. Berezuk isto, že no, neviem ako to delia, no tak oni žijú v Prahe podľa mňa, nie? Vanovci. No. Ja viem, mňa sa občas, David sa ma občas pýta, keď niečo spolu analyzujeme, alebo povedzme pred nejakým tým turnajom, kde on ide a ja buď idem s ním, alebo mu nejak sa pokúšam pomáhať z domu, tak potom mi napíše, že či môže moje analýzy ukázať Vanovi, ako už asi 4 krát sa to pýtal. Ja vždycky mu poviem, že áno, lebo dosť často sú to veci, ktoré sú medzičasom aj publikované a sú známe už všeobecne. Čiže, a navyše teda, ja ako už necítim sa byť nejakým konkurentom Vana. Ako Van má ambície a ja už sa teším do dôchodku. No, tu je čierny Petr Neumann, ktorý hral za Pardubice. No, Pardubice, tento ročník sa im príliš nepodaril. V tom poslednom trojkole aj vlastne prehrali prekvapujúco s Durasom Brno, ktorý sa vlastne zachránil, dá sa povedať, dvoma výhrami v 9. a 10. kole. A ani Neumann nemal veľmi dobrú sezónu, on hral pomerne vysoko a myslím, že mal mínusový výsledok. No, tak hovorím, Van je bielý. A hrala sa ani nie tak pírcka, ako taká určitá forma Philidora. No, priamo do toho Philidora E4, E5, jazdec F3, D6, D4. Do toho ľudia nechodia skoro v týmto poradím ťahov. No, tam je to také nepríjemné, lebo tam vlastne tam ten biely ešte nemá toho jazdca na C3, možno sa môže zaobísť aj bez toho dokonca. Jako. A toto je také, no, treba byť pripravený na tú výmenu na E5 a dáma bere D8, ale to asi nie je nebezpečné. Tak principiálny ťah je jazdec F3 a teraz jazdec BD7. No. Pokiaľ by sa to hralo v poradí ťahov so strelcom na C4, tak vlastne to jazdec F6 nejde, lebo tam má hneď nejaké to jazdec G5. Tam musí čierny hrať najprv CE7, potom bielý vezme na E5 a aj tak pôjde jazdcom na G5, teraz bere G5, dáma H5, no je tam taký variant proste, kde bielý prejde hneď z výkopu do lepšej koncovky. Tak toto sa ľuďom nepáči, tak chodia do toho takto a teraz na C4 už sa dá hrať CE7. Kon G5 je už rošáda. No. C4 je aj najhrávanejší ťah v tejto pozícii, ale ten sa nestal. Stal sa niečo iné, ešte agresívnejšie, a ešte také zaujímavejšie. Viete mi povedať? G4. Stalo sa G4. No, to myslím do praxe zaviedol Šírov. No, teraz je to takou módou, akože zahrať G4, kedykoľvek si to zamanieme. Teda. No, je to nebezpečné, tak bielý zatiaľ nepovedal, že bude robiť krátku rošádu. Taký najbežnejší vývoj partie C4, C7, krátka rošáda, potom veža E1 a tak ďalej. No, bielý má trošku prevahu a ten čierny, no, má takú pevnú pozíciu. No, tuná ide hneď akože po krku. No. Jazdec krát G4, tak aj logická reakcia. No, ale zase bielý predsa len ako získava nejaké tempa. Jazdec GF6, strelec E3. Ide čo najrychlejšie dokončiť vývin. Ďalšie pokračovanie je aj tu, SC4. No, aj SC4 je dostatočne nebezpečné. Tam hrozia hneď obete na F7 s ďalším jazdec G5 a už to, čo som hovoril, že SC4, CE7, kon G5, rošáda, no tu na už sa s tým otvoreným G-stĺpcom tú rošádu krátku robiť, to ten čierny by si mal dvakrát rozmyslieť. No, ale strelec E3 je tiež štandardné pokračovanie. Myslím, že hrávajú sa obidva ťahy. No, tak prišlo C6, dáma D2.
No, už teraz, už vidno, ten otvorený gestlpec sa prejavuje v tom, že ten čierny vlastne nemôže dokončiť vývin ťahom SE7. No, najradšej by urobil SE7 a krátku rozšadu. To pravda, keby bol pešiak na G2, tak to tak aj zahra. Ale teraz to nejde, no tak musí nejaké to tempo stratiť. Musí zahrať G6. Išla dlhá rozšada. Ja by som povedal, že tuto niekde asi bude zdroj problémov a starostí. Pretože teraz prišlo dáma E7. No, tak to je taký už od pohľadu nie príliš sympatický ťah. Ja sa pozriem, čo tu ešte všetko hrávali. Ale hral sa už párkrát, čiže ono zase Neumann nejako pozná svoje otvorenia. Tak zrejme vychádzal z nejakých partí, čo sa hrali skôr. No mne pripadá prirodzenejšie samozrejme strelec G7. Tak sa môžeme skúsiť zamyslieť, že čo sa stane po strelec G7. No áno, strelec G7 zoberiem dvakrát na E5. To vlastne nejde. No, preto hraje dáma E7. Čiže v podstate, hovorím, jeden prirodzený vývin SE7 už nejde. A teraz by rád hral SG7 a to tiež nejde. No a čierny nechce brať na D4. Pochopiteľne, že nechce brať na D4, nechce otvárať hru, kým vlastne nemá nič vyvinuté a kráľa má v centre. Tak teda skúša to prežiť po dáma E7. Aha, teraz ide strelec E7. No teraz ide strelec E7, no ale treba rátať s tým, že po nejakom strelec H6 zase nemusí spraviť rozšádu. No, on ako chcel by dať toho strelca nakoniec na G7, však to sa mu podarí asi o dva ťahy na to. Ale už až tak veľa šťastia mu to neprinesie teda. Tak teraz prišlo dáma E7. Prišlo D krát E5. D5, D5, C4. No a čierny zahral SG7, no. Tak už to hrozí bez srandy, to jazdec G5. Zahral strelec G7. Pozriem sa len, že či táto pozícia tiež vznikla niekedy a či tu nahrali aj niečo iné. Nie, toto je jediná partia. Strelec G7. No a tak teraz to vyzerá, že ten čierny teda, že mohol by byť z najhoršieho vonku, že predsa len aj po tom gestlpci vystavil nejakú hrádzu a že teda spraví rozšádu. Prišlo teda aj strelec H6 a na to prišla rozšáda. Len ten král nie je v úplnom bezpečí ani na tom kráľovskom krídle. No, otázka, že či teda mal robiť rozšádu na to H6, ale vyzerá to veľmi logicky. No. Tak možno ale mal byť skromnejší, teda možno mal radšej zobrať na H6, potom ísť jazdec B6, CD7, snažiť sa pripraviť dlhú rozšádu. Aj za cenu povedzme vrátenia nejakého to pešiaka, kde si na F7, na H7. No. On spravil krátku rozšádu. Možno ešte ani to nie je nejaká priama chyba, ale už je to dosť nebezpečné. Tuto počítač ma presvieča, že je to chyba už. Tak prečo je to chyba? Je H4, áno, výborne. Je H4. Hrozí jazdec F5, hrozí jazdec bere G6. Hrozí bum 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 v každom prípade. No a hrozí, tak úplne najprimitívnejšie hrozí zobrať a dať čach na F5. No a už sa tomu čiernemu sa veľmi ťažko na to reaguje. No, po nejakom jazdec B6, ja zoberiem na G6 aj tak, bezohľadne. Jazdec G6, HG6, veža krát G6, jazdec H5, no kľudne ustúpim strelcom na B3. Ako náhle už aj za cenu figúry, ako náhle už je rozbité to kráľovské krídlo. No, biele všetky figúry sú namierené na to kráľovské krídlo. Toto je tiež predpokladom, aby útok proti kráľovi bol úspešný. Aby sme tam mali prevahu síl na tom mieste, kde útočíme na toho kráľa. No, to je spravidla kráľovské krídlo, no ale tak ako pri krátkej rozšade to môže byť aj pri dlhej rozšade môže byť aj dámske krídlo. Tak, prišlo jazdec krát E4. No, to vyzerá ako taká zaujímavá obrana. Napadnutá je biela dáma. A aj ten jazdec na E4, na H4, pardon.
Ako zareagoval Bielý? Konge 6 ide. Konge 6 aj treba hrať. Konge 6 je správne. A teraz sa ešte viacej oslabuje vlastne tá pozícia čierneho. No. Výmenu dám nedosiahne, lebo to je dvojťahový mat. Šach, mat. No tak habere G6 to nemá na výber a teraz prišiel kľudne koň berie E4. A čierny nič nevyriešil. Stále je situácia rovnaká. Bielý, všetky figury sú namierené na čierneho kráľa a hrá vlastne tú presilovku, jak som spomínal, títo tu na sladko spia. A budú spať až do konca. No. Tu už vlastne veľmi niečo rieši. No tu je ten útok rozhodujúci. To tak už skúsený hráč to vidí citom, že tu proti tomu náporu tých bielých figur sa ťažko možno ubrániť. No. Ten hrozí, predovšetkým hrozí veža berie G6, ale ten jazdec smeruje na D6. Ten biely môže aj vlastne pozične nejak zosilovať tú svoju pozíciu. No tak on odrazil tú základnú hrozbu, aspoň král H7. No a na to prišiel kong E5. No, král bere H6, dáma D3. To neprežije. Už potom teda môže ešte zobrať dámov na G5, no ten král vyjde na takú prechádzku, takú nenávratnú, no. Môžem to skúsiť tu na... Pomôžem si trošku engine-om, nech to nevymýšľam teda z hlavy. Dáma D3 a pre pojazde C5 dáma G3. No a keď teda vezme toho dámov na G5 a potom kráľom, tak príde veža G1 šach. Vlastne. No ukážem aspoň takto krátko. Kam už len pôjdeme? Po král F6, dáma. No na háčko nie, lebo to je mat H3 a po král F6 príde dáma D6 šach. Tam je vraj 7-ťahový mat. No, aj tomu by som aj veril. Dáma král F6, dáma D6, král berie F5, najsilnejší ťah je strelec král F7. A tá pozícia černého úplne kolabuje. No. Stále platí to, čo som hovoril, aj keď nejaké figury zmizli zo šachovnice, aj keď čierny má formálne materiálnu prevahu, biely útočí všetkými figurami, ktoré mu ostali na šachovnici a tie čierne figury nehrajú, nepomáhajú v tej obrane. To je tiež jeden z dôležitých predpokladov, aby náš útok mal úspech. Tak král H8 sa stalo. No ale tu už to tiež teda netrvalo dlho. Tu on sa hral energicky, ale takto sa núka. Jazdec krát F7, veš krát F7, veža bere G6. No, za nejakú minimálnu investíciu, čo to je nejaká figura v takejto pozícii, je ten čierny král je vlastne ako nahý v trni, doslova. No, strelec bere H6, dáma H6, veža H7, veža G8, mat. To je taký jednoduchý variant, ktorý je ľahké zrátať. A už oveľa ťažšie je navrhnúť vlastne niečo, čo sa dá zahrať. No tak sa to zahralo. Stalo sa jazdec F8. Sega 7. Veža G7. Dáma H6. No a teraz na veža H7 to už poznáme. To je mať na G8, tak došlo kôň H7. No tu má biely na výber, no. Tak môže tie ťahy aj prehodiť, teda. Môže zobrať najprv na G7, ale on zahral veža D8. Veža D8 sa stalo presne, no. Veža D8 je najrychlejšie. Veža D8 bol aj posledný ťah. No. A alternatíva je teda vziať a po dáma G7 príde veža D8. Čiže taká úplne jednostranná partia. No chyba bola tá rošáda, teda. To bola rošada pod kolesa, doslova. Po jazde z H4 už má čierny veľmi vážne problémy, asi aj neprekonateľné.